Vítajte v centre kúrenia Baník a syn, moje meno je Fero Baník, pracujem v tejto firme ako syn, tak poďte sa pozrieť, ako to tu máme. A naša firma sa venuje vykurovaniu, vetraniu, obnoviteľným zdrojom. Mohli by sme povedať, že všetkým technickým zariadeniam v budove mimo elektroinštalácie. Pôsobíme v Prešovskom a Košickom kraji. Máme hlavné sídlo vo Vranove nad Topľou a pobočky v Prešove a v Košiciach. Sme najväčším odberateľom firmy Fissmann a techniky Fissmann na Slovensku 4 roky po sebe, takže robíme len túto jednu značku a snažíme sa prinášať systémové riešenia od jednej značky, od fotovoltiky cez tepelné čerpadlá, podlahové kúrenie až po nabíjačky na elektrické autá. Naša firma vznikla ako prevádzkovateľ kotolne. Začali sme robiť inštalácie v týchto prevádzkach. Robili sme tam energeticky úsporné riešenia, ktoré neskôr sme začali ponúkať aj iným našim zákazníkom. V roku 2005 sme si otvorili našu prvú maloobchodnú predajňu. Začali sme sa špecializovať na tepelné čerpadlá a slnečné kolektory. Ako išiel ďalej čas, tak v 2009 roku sme začali stavať vlastnú firemnú budovu, v 2011 sme sa tam nasťahovali a takisto v 2011 som prišiel aj ja po mojich vysokoškolských štúdiách do tejto firmy. Mali sme historicky najmenej zamestnancov, len 5. Pracoval vlastne otec, mama a ja, takže nás bolo dohromady 8 členný tím, ktorý sa začal potom veľmi pekne rozrastať. V roku 2015 sme otvárali prvú pobočku v Prešove a neskôr za tým prišla aj pobočka v Košiciach. Dnes má už firma samostatné oddelenia obchodu, marketingu, servisu, montáže, logistiky, takže sa to rozrastlo. Cieľ našej cesty sa nachádza v Berlíne, tá vlajočka je tam len tak virtuálne, ideme niekam na západ, chceli by sme byť určite minimálne celoslovenská alebo stredoeurópska firma a na tomto vlastne pracujeme a všetky naše stratégie tomu prispôsobujeme. V rámci našej spoločenskej zodpovednosti máme od roku 2016 zavedené duálne vzdelávanie, kde na začiatku v rámci školského systému k nám nastúpili prví študenti, ktorí sú dnes našimi zamestnancami, takže to sú zamestnanci 22-roční s 8-ročnými praxami, veľmi šikovní, ktorých sme hneď potom aj zamestnali a ďalej pokračujeme v duálnom vzdelávaní. Už od prvého ročníka k nám naberáme dualistov, ktorým sa venujeme. Máme vypracovanú vlastnú Baník Academy, ktorých vzdelávame dualistov, našich vlastných zamestnancov, aby neustále naberali novinky, ktoré prichádzajú do sveta vykurovacej techniky. A takisto podporujeme rôzne a mnohé športové udalosti, ktoré sa dejú buď v regióne sídla našej firmy, alebo takisto aj v rámci Prešova a Košic. Naša firemná štruktúra je veľmi zaujímavá, pretože je to jedna rovná čiara. V našej firme neexistuje žiadny podriadený ani žiadny nadriadený, takže sme si tu všetci rovní. Môže sa zdať, že je to jeden veľký bordel, ale pri tom počte ľudí, ktorí tu žije, a nie je to už malý tím, ten systém fungovania je perfektný. Samozrejme, vyžaduje si to, aby aj to zloženie toho tímu bolo z ľudí, ktorí sú na toto pripravení a ktorým takýto spôsob fungovania vyhovuje. Takže u nás vie napriamo každý komunikovať, s kým potrebuje a čím tento počet zamestnancov rastie v takejto štruktúre našej jednoduchej, tak tým menej ľudí chodí za mnou a menej ľudí mi volá, takže som presvedčený o tom, že toto vie fungovať dobre aj pri 100, 200, 300 zamestnancoch. Máme 3 hodnoty, ktorými sa riadime a ktoré si zamestnanci zvolili. Prvá je dôvera. My si tu všetci dôverujeme, nie sú medzi našimi zamestnancami alebo medzi mnou a nimi nie je žiadna nedôvera, to znamená, nikto nepotrebuje niekoho kontrolovať. Verím to, že aj oni neveria, že to, čo tu rozprávam, že je to pravda a že myslím to naozaj vážne a úprimne. Tá druhá hodnota je spoľahlivosť. To definuje to, ako sa tí naši montéri hlavne a servisáci správajú tých zákazníkov, že nenechávajú veci niekde zabudnuté, plávať, že to si nikto nevšimne, alebo že to nejako to prejde, alebo sa ponáhľam domov, tak už vlastne odchádzam. Vždycky sa snažíme tam spraviť čo najlepšiu robotu. Samozrejme sme
ľudia. Takže robíme aj chyby, ale vždy je to tak, že úmyselne to tam nenechávame, že niečo tam potom neskôr vyhorí. Tomu je prispôsobené naše celé servisné oddelenie, ktoré sa stará o to, aby zákazníci mali teplo, chlad a aby mali vlastne teplú vodu. A tretia hodnota je udržateľnosť, pretože myslíme si, že tu nie je žiadna planéta B. Takže my od začiatku, odkedy túto firmu otec založil, tá firma sa venuje energeticky úsporným a efektívnym zariadeniam, preto sme začali teplné čerpadlá robiť od roku 2005, takže u nás je to už dosť dávno zavedená technológia, takisto solárne panely a fotovoltiky, robíme to proste roky. Toto je dôvod, prečo napríklad nerobíme elektrické podlahové kúrenie, lebo si myslíme, že to nie je správne páliť elektrínu priamo do tepla. A druhá zložka tej udržateľnosti je v udržateľnosti pracovného miesta. Nerobíme soboty a nedele, štátne sviatky, vlastne nikdy, pretože si myslíme, že ľudia si musia psychicky a fyzicky oddychnúť od svojej práce a chceme a máme za to, že ak niekto je dualista a nastúpi ako 15-ročný do našej firmy na duálne vzdelávanie, potom niekedy 18-19 zmaturuje, tak nám nastúpi, aby dokázal v tejto práci vlastne vydržať až do svojho dôchodkového veku, aby nebol po 15 rokoch vlastne zničený. Máme zavedený systém otvoreného účtovníctva, tzv. Open Book Management. To znamená, že nemáme vo firme žiadne tajomstvá, nemáme tu žiadny tajný recept na zmrzlinu, takže nemusíme si toto niekde strážiť v trezore. Všetky čísla, všetky dáta, hodnoty, zákazky, ako dopadli, ako to celé vlastne funguje, na čo míňame peniaze, tak toto zdieľame úplne so všetkými zamestnancami. Keďže máme jednu horizontálnu úroveň, tak na tej jednej úrovni všetci potrebujú vedieť všetko a to podporuje vlastne tú hodnotu dôvery, že všetci vedia, na čo sme tu minuli peniaze, čo tu robíme, za čo tu robíme. Tak na to máme naviazané potom aj systémy podielov na zisku. Čiže keď táto firma niečo vyprodukuje, urobí nejakú zákazku, zarobíme peniaze, zdieľame si tie náklady, výnosy, aké tam vznikli, vieme, aký vznikol zisk a ten zisk sa potom úplne, že všetci podielíme nielen nejaký vrcholový alebo stredný manažment, ktorý my vlastne nemáme, ale naozaj všetci dostávame podiel na zisku. My sme si prešli cestu aj niektorí naši ľudia, ktorí u nás pracujú, tak sa za ten čas vlastne zmenili. A neskôr som zistil, že existuje tzv. Teória Spiral Dynamics, ktorá definuje nejaké mentálne nastavenie každého jednotlivca. A my v dnešnom nastavení firmy máme väčšinu v zelenom pásme, to znamená, že to sú ľudia, ktorí majú radi komunitu, jeden tím, sme proste na jednej lodi. Niektorých kolegov máme aj v žltom pásme, čo je taký flow, takže oni, keď sa udeje niečo nepodarí v rámci firmy, tak to nejdú vôbec riešiť, akože nejako to strašne rozoberať, ale nájdú tomu riešenie a ide sa ďalej a vedia, že toto je súčasť života, že stretnú nás aj problémy, na ktorých sa môžeme niečo naučiť. Takže nemáme medzi sebou žiadnych oranžových hráčov, čiže nejakých individualistov, ktorí by proste len hrali na seba, že ja som tu najlepší, najkrajší, najväčší. Keď náhodou sa nám niekto sklzne do toho oranžového pásma, tak snažíme sa s tým robiť, aby sme vysvetlili, že my sme tu komunita, takýto chceme byť. Tomu odpovedá aj vlastne nábor ľudí, ktorí u nás môžu pracovať. Niekedy sa nám stane, že aj mladí ľudia prídu úplne s nejakým modrým, strašným nastavením na pravidlá, ISO, normy a smernice a neviem čo. Tak toto potom nefunguje. Potom sa musíme veľmi hlboko zamyslieť nad tým, či budeme s ním pracovať 3-4 roky, aby sa on posunul do toho nášho zeleného pásma, alebo sa s ním radšej rozlúčime a nájdeme vlastne niekoho iného. Spokojnosť zamestnancov meráme v takom nástroji, ktorý sa volá Pulse Checks. Je to pravidelný dotazník, keď sme ho zavedli, mali sme ho raz za mesiac, teraz ho mávame raz za 2 mesiace, kde máme rôzne otázky aj na škále od 1 po 10, kde môžu odpovedať rôzne, či stíhajú, či majú radi tú prácu. A potom je otvorené, čo ťa tu najviac baví, čo ťa tu nebaví, čo tu neznášaš na tejto firme, či sa cítiš vyhorený napríklad, alebo čo by ti pomohlo. Odpovede si tam napíše každý buď anonymne, alebo aj môže si dať, že chcem pod svojím menom. A keďže je nás už viac, tak máme aj interných Ideal Place mentorov, ktorí sa venujú odpovediam v rámci svojich skupín, čiže napríklad montéri si sadnú spolu, majú tam svojho mentora, s ktorým si prejdú tie výsledky. A tie závery sú také, že spravia vždy v každom tom dvojmesačnom intervale nejaký jednoduchý záver, že chceli by sme toto zmeniť a priamo
priamo si to potom vybavia v rámci samoriadenia našej firmy, si to vybavia s tým iným oddelením, že prosím vás, toto nám robte takto, dodávajte nám niečo iné, niečo chceme dokúpiť. Keď je to už nejaký veľmi veľký problém, ktorý nikto ako keby že nevie možno, že vyriešiť, alebo možno, že nevedia, že ako by sa to dalo vlastne nastaviť, tak by ako idú s tým za mnou. Dnes už sme reálne samoriadiacou organizáciou, ráno si chodia zamestnanci do práce, kedy chcú, čiže od tej 6. už tu sú prví skladníci, tak tí montéri sa vlastne dohodnú sami, kedy idú, kedy vyrážajú, kam idú. Vedia prísť v lete aj oveľa skôr do práce, nečakajú na žiadny pokyn, nečakajú, že ich niekto niekam vlastne vyšle. Všetko toto drží procesne náš informačný systém, ktorý si robíme custom už 17 rokov, si ho vlastne programujeme a preto nepotrebujeme mať žiadny stredný manažment na to, aby toto tu mohlo fungovať a kľudne prejde celý deň aj tak, že mne vôbec nikto nezavolá a keď som niekde mimo, tak aj rozmýšľam, či nejakú firmu niekde vlastne mám.